Tomáš je žiakom 9. ročníka. Je to cieľavedomý, kamarátsky, veselý mladý chalan. Počas svojho štúdia veľmi rád sa zúčastňoval rôznych školských akcií a postupových súťaží. Tomáš má umeleckú dušu. Nádherne kreslí a reprezentoval našu školu na celoslovenských výtvarných súťažiach, kde sa umiestnil na popredných miestach. Má pekný recitačný prejav, recitoval alebo zúčastnil sa rôznych súťaží Hviezdoslavov Kubín. Viac rokov je členom školského parlamentu alebo žiackého parlamentu, v rámci ktorého organizoval viaceré školské aktivity s hodnotným programom. Tomáš je veľmi nápomocný kamarát a môže pomôcť ľuďom, čo to naozaj potrebujú, napríklad s matematikou alebo so slovenčinou, a má veľmi dobré maliarské skúsenosti a na moje narodeniny mi aj nakreslil obraz, veľmi som za to vďačný. On je fakt vynikajúci organizátor. Na našej škole organizoval už niekoľko veľkých akcií a všetky z nich boli fakt, že veľké úspechy. A okrem toho on sa dokáže baviť s hociakým človekom. On je taký sociálny chameleón. On sa dokáže prispôsobiť ku hociakému človeku z našej triedy. Napríklad on sa dokáže baviť aj s tými horšie sa správajúcimi, aj s lepšie sa správajúcimi. Skrátka on je taký super človek, veľmi prispôsobivý.